počas tajnej misie. Pozrite sa. Zachytili čudný zvuk. Vlčie volanie. Detekoval nás. Neznámy objekt. Bojové pozície, rýchlo! Rozpúta nukleárnu vojnu. Ruský Cougar je falošná stopa. Medzi svetovými mocnosťami. Je to ruská ponorka Timur 3! Je pripravený vystreliť. A sú to naši bratia? Nie sú! Nemáme na výber. Vlčie volanie. V stredu o 20:25 na Pluske.